My name is Slash mi robí nervy. Hi, my name is počúvaj. Počúvaj ma, divák. Divák, širáciu chceš? No, aj keby si nechcel, tu ju máš. Sedmička medzi ako deviatkami, pozor, deviatky, Senga Misery. A u nás zase má Giuseppe Verdi, ale je to akože tým pádom low tier. Takže je to fajn. My sme to asi šupli, kokos, čo sme to šupli? Prečo sme na M-ku? Jako my začíname tú hru tak, že pozeráme rovno mapu. No lol. My sme nastavali autopilota, tak to je iná prdel. Tak to trošku zrýchlime. Toto je reálne, toto je to, jak je mu, akože akým spôsobom to hral. Tam sa vlastne skoro zrazili, dobre. Teda tu sa, už sa dostávame do hry, lol, tak to odpadol som. No teraz sme si kúkli Shimu, lebo som urobil práve Shimu a urobíme teraz akože širacu. Neviem, ktoré video budete pozerať prvé alebo druhé, tak uvidíme. A každopádne širacu hra na miesto smoku s reloaderom. Veľce zaujímavá voľba. No. Toto ma celkom akože zaujíma. Totižto, dedečka, ktoré majú na výber reloader na torpeda alebo smoke, ten reloader samozrejme inklinuje k tomu, že ako máš strašnú chuť ísť doslova torpiť všetkých a všade, stále dokola. Pretože však na to máš ten reloader, chápeš? No a ako náhle je proti tebe lietadlová loď, alebo sú proti tebe v podstate lode, ktoré môžu mať lepší spod, alebo sú dedečkové proste gumboaty a podobne, tak ti veľmi ten reloader nepomôže v tej situácii, pretože ako ty sa nemáš ako skovať a pokiaľ ty nevytorpíš, že nemáš ke deadlow vďaka tým torpedám a ich netrafíš, tak tvoje HPčka ako pôjdu rapidne dole a to není úplne to, čo chceš. A my tu ideme normálne, kámo, cez stred mapy totálne neohrozenie, akože torpeda na Akizuki na stred, to keby nás to Akizuki spotlo, tak to je koniec. To je ako vybavené. Tu máme talianské Tarigo, to nám niekam odišlo, bitevky sú... Enemácké bitevky 3 idú za sebou. Tak schválne, čo tu potriafame. No čo, dáme to smukaky. LOL. Pekne. Tak, Akizuki si to... Hezky. Začali sme ničivačkom do Akizuki. Není špatné. Áno. Vedľa seba máme... Tarigo. Je tam Heinrich. Aktívny reloader. A normálne, nelen to, že púšťame torpeda a my ešte neohrozne ideme dopre... OK. Toto sa mi začína normálne páčiť. No. Pozri sa. To bude torpedko číslo 2. Tak, to je moc. Kokos, to čo sa mám tak komentovať? Čak, normálne, on ide dopredu jak Terminátor, chápeš? Normálne, reload booster, na tu máš, bum, jedno dedečko dole, bum, druhé dedečko dole. Čo chceš? Máme hneď 2 killy. Sice 19, ale však to boli dedečka, tam veľa HPček není. Ja bych v tomto momente povedal, že normálne vyhrá tá hra. Lebo ako... Enemáci stratili 3 dedečka a to neprešlo 5 minút. Chudáci, to je ako moc. 200 ho nám tu zabil Shadow Dancer, pre istotu. Jako, tak tento vybavil. A Henrich tam obchádza mapu, dobre. My sa blížime naspäť na stred, kde je ataková Mizurka. Bacha, Mizuri má radar, no to... Kokos, tak toto je dobre. To sme ešte len začali a... Už sme to tu vybavili komplet. Nemám veľmi čo ako keby... extra komentovať, ja som to spomínal v minulom videu s tou Shimou. Japonci sa hrajú naspäť na torpeda a... Ako ono je super fajn mať proste reloader. V tomto prípade, povedzme namiesto smoku, že fakt je to akože... Dobrá morda kvôli tomu, že vieš v podstate akože torpiť jak blázon, ale... Tak ako som spomínal, v podstate tie torpeda sú najmenej častá, alebo majú najmenšie percento trafenia zo všetkých ostatných výzbrojí, takže... Ako postaviť tú loď čisto len do torped, zasa reloader aktívny, okej.
Není úplne najlepšie. Pozor. Torpeda z Ataga. Tam je Atlantico. Atlantico je AFK. My sme poslali 3 sádky torped smerom na Atago a na Missouri. Ale Missouri je za ostrovom, takže Missouri netrafíme. To bude Max Atago. Ktoré si ale úplne úspešne do toho cúva, kámo. Ten je... Ten je normálne, akože ten si preto ide. Bum, jedno. Bum, druhé. Kokos, toto je... Chápeš? On ide normálne... Normálne stredom mapy a tí animáci proste majú... Úplne, úplne na saláme, že on dedečko je v strede mapy. Ako ja rozumiem tomu, že v podstate ako animácky dedečka sú mŕtve, ale toto je moc trošku, ne? Týka, kokos, to je... No toto keby sa ti bolo stalo, akože v tej hre, tu normálne bitevky, dobre, nerátaš zakempe na Atlantiku, ale to je Caracciolo, ktoré je normálne vzadu absolútne, že talianská bitevka s pohyblivým smokom a úplne salam parky, vedľa neho rýchli Francúzi vyšeli zasa hodiny niekde vzadu, úplne nezmyselne. My sa tu doslova držíme na spote od Atlantika, lebo je stále AFK, ktoré ani netrpíme, my normálne to Atlantiko nechávame žiť svojím životom. Caracciolo znova ide cúvať, no toto je špatné, ale kokos, no nájsť takýchto hercov, vieš čo by mňa toto stalo dublonov, aby som mal takúto hru? Jako rozumiete tomu? On si normálne na drzáka proste prešiel z tejto mapy, akože salam párek a ide ďalej. Nemu stačí nájsť dobrý uhol na Caracciolo, na to Atlantiko, ale mu tam proste postal torpeda. On len kvôli tomu nejde dopredu, aby nemal spot na to Atlantiko, aby ho to Atlantiko nespotlo. Aj keď si myslím, že Caracciolo mal ísť torpeda dozadu teraz, ale ono je to v pohode. Dokonca animáci dokážu pri svojej nemohutnosti niekoho zabiť, čo je neuveriteľné. Richelieu je tam niekoho zabilo, okej. Okay. Caracciolo on to vycúvalo, Atlantiko ideme torpiť, dobre. Vidíš, toto je napríklad tá situácia, ktorá je v podstate ako je nepríjemná, lebo nemáš smoke. Si proste medzi dvoma loďami. Keby sa to Atlantico rozbehlo a došlo do hry, tak v podstate akože to by to bola väčšia zábava s tými jeho sekundárkami, ale keďže Atlantico je AFK stále a Caracciolo sa nám blíži normálne, kamo toto je, on je stred, no tak toto je stred mapy, RNG na torpeda, tak poď, aspoň dve. Pekne s double floodingom pre istotu. Tak už máme zarobený aj damage pre istotu. Stret, kokos, to jak takto tí animáci mohli hrať vôbec? My ideme torpiť ríšu? Snaď Caracciolo, ne? Ten zasa spomaluje. Jako on sa zasa... vytorpené Atlantico. On sa zasa posunul dopredu a zasa začína cúvať. Kámo, to je posledný reloader minúty. No. Tak tentokrát to už ide akože úplne na ferovku na 5,6. OK. Teraz konečne Caracciolo zistilo, že existujú aj nejaké iné lode. A dokonca vedľa neho, v blízkej vzdialenosti. Caracciola veľa neostane, kým dojde torpeda. Stačili tie prvé. Ty vole. Chápeš? Toto ani není, že video kúkáve, toto je čo proste za bordel. On má proste 4 kg 86 tisíc do sedmičkovým dedečkom, bez hamby, úplne. Prejde stredom mapy, benemáci rozložený kokos na atómy, nechápem, absolútne. Ja by som normálne rád vedel, čo vy musíte robiť, aby ste chytali takýchto, či to ani ja nedostávam, ty vole. Ja keby som s tým dedečkom prešiel stredom mapy, a 100% na mňa vyskočí žralok, morská panna a 3 morské vlky, a normálne ma tam dokušil, lebo to je normálne. Ako 100% by sa tam niečo po tento. A v žiadnom prípade by som si proste neužil takéto torpedie, že tu sa postavím na minútku a počkám sa na ten torpedka, tu na ten reloader ako a
Tuto si pustím torpeda na AFK loď a tuto proste, ako dotrpím tú bitevku, čo je naľavo odo mňa na tých 6 km ďalšie, lebo ona rada cúva po hry a vedľa nej ďalšia bitevka, čo rada cúva. A enemáci vlastne idú z tej do mapy bez ohľadu na to, že celý čas ich torpí dedečko zo stredu, ale oni tam aj tak idú, lebo asi tomu neveria. Tak sa idú pozrieť, ja neviem. No to je proste... Kokos, čo toto sa repleje? Toto je hrúza. To bolo proste hneď vidno, že keď... Že keď v podstate... A? Hlbine zo Sejonga, keď nás neohrozujú. Toto proste je vidno, no, keď ja som to hneď hovoril. Jak storpil dve dedečka z úvodu, tak to hneď to bolo jasné, že tá hra sa bude ubrať jedným smerom. A je to vidno, že to tak je. Vedľa nás pušuje Šarnik, pred nami je ten Sejong. Tam sú dve bitevky. Ako teoreticky, pozor, ako domáci tým má Šarnosta Hypra dve dedečka, čož v podstate ako Missouri, ako deviatko a bitevka by teoreticky mohla niečo, lenže Missouri tam dostáva strašne počuní, ale že strašne. Toto je Šarnost celkom akože full, ten sa úplne neohrozene blíži na Sejonga, ktorý má hobine torpeda, Missouri konečne po ňom strela a páli. A my tu prosíme, že či si môžeme dať teda krakena. Tož, neviem, či títo chlapci sú natoľko schopní. Teraz tie hlbinné torpeda na tú šarnosť a vedľa boli dobré. My sme to videli len, jak tam idú tie torpeda, ale... ako logika, to je to, čo hovorím, že to je ako to normálne doslova tie bitevky. Ježiši, keď ste sa stratili, pekne. Dobre, tak please kraken. Ježiši Kriste, chápeš? O, normálne mu do toho vôjde. Počkaj, tu mi ešte poslal kamera torpeda, na, idem. No mne tam dobehol. Shadow Dancer odpovedal sice na otázku, ktorá sa ho netýkala do chatu. On sa pýtal na toho Sejonga, že akým spôsobom v podstate... Engine boost activated. To, ale áno. Áno, oni sa teraz nedohodli, podľa mňa. On mu odpovedal, že má Road Booster, ale áno, aj Sejong má Road Booster, takže v podstate je to v poriadku. No dobre. Ešte nám tu chýba Ríšo. My sme bez toho Road Boosteru. Kokos, normálne, to je... Jako, chápeš? Normálne si chodte vyskúšať dedečko stredom mapy, len tak to prejdite. Koľkokrát vám takéto niečo vyjde? A samozrejme pozor, Richelieu bola tá druhá bitevka, ktorá absolútne evidentne proste cúvala. Za ňou práve bol dotrpený Sejong a Richelieu nám znova cúva. Dobre? Tak by ste pochopili. Francúzska bitevka, ktorá má super manevrovateľnosť a rýchlosť, tak si proste podcúva. Tak. Ako. Takto. Pekne. Ja neviem, čo mám. Čo mám k tomu povedať, tu sa prosil low krakena a neviem čo, nakoniec sme z toho vybuchali 6 kilov. Ako toto je ukážka platených hercov, ja neviem koľko ťa toto stálo peňazí, ale toto muselo byť hodne drahá hra, pretože ako tie demáci spolupracovali, ale úplne perfektne. Damage ako není v úvodzovkách, že 200 tisícový a 300, neviem čo, ale to sedmičkové dedlo, takže damage je výborný. Počet kilov je famózny, zabil polovicu týmu sám. Neskutočné volačo. Atlantiku dostalo 6 bodov, neviem za čo. Neviem, či si bol niekedy v jeho sekundárkach, alebo na niečom jeho sekundárka vystrelala, ale každopádne Atlantiku bolo úžasné. 2600 base expo podľa tej tabuľky vyzerá, že si fakt potiaľ tú hru kompletne. 600 tisíc v čistom, potrpené lodi, tu je to vidno. A dokonca aj kapitána poslal, takže kapitána má spraveného takto, u Shadow Dancer. Yuto Kawashima. No ja musím povedať, že akože toto je, jak v tej prvej hre bolo veľa damage'u s tým japonským, s tou Shimo, že tam keď trafí torpedo, tak proste ako fakt to zabolí. Tak Shiratsu možno nemá až tak strašne silné torpedo, samozrejme je to o 3 týry nižšia loď, ale s tým reload boosterom je to celkom fun. Musím povedať, že mne by sa to asi nebolo stalo, s mojim šťastím by som bol zomrel na všetkých naokolo a každý by išiel po mne, keby ma videl v dedečku a už on koncom stredom mapy chodí celú hru. Takže aby som ten reload booster asi použil tak raz a rovno zomrel. Neuveriteľné. Kámo, toto čo bolo? Normálne stredo mapy prešiel a všetky vytorpil. Je toto možné?
Jako, kam tento svet speje? Pýtam sa vás, milí diváci, kam tento svet speje? No strašne. No, Shadow Dancer, ďakujem ti strašne pekne za posledný replay, potešil si ma k tej druhej káve. Díky moc, vám díky moc za pozeranie, na dnes je to všetko, dve japonské dedečka musia stačiť na nedelu a my sa počujeme potom neskôr na streame, takže díky za pozeranie, ešte raz GG a papiky pap.